ja práve dnes, pred 55 rokmi, som bol podľa porušený. 9. júna 1939 som mal prvosvetú omšu v kostole Františkánov v Bratislave, kde som chodieval ako študent ministerstva. Keď oslavujeme buď primície, alebo nejaké kniazské jubileum, pozorno sa má predovšetkým upierať na nesmierne Božie milosrdenstvo, ktoré si bez akýchkoľvek našich zásluh nás kniazom vyvolilo a dalo nám účasť na Kristovom kniazstve. Keď hovorím o kniazstve, prichodí mi na tom to, čo povedala veľká poetka Kierovská Veronika Lukáčová v románovom spracovaní života svätej Markity Korkonskej kajúcnice. Je tam líčené, ako kandidáti kniazstva ležia na zemi, biskup a starí kniazy sťahujú ruky ponad ní. A tí starí kniazy preberiavajú túto svoju cestu. A táto poetka hovorí tak krásne o kniazskej ceste. Je to cesta krásna a ťažká. Plná požehnaní a utrpenia, preto švetnajú ako otcovia. Šťastný je ten kniaz, ktorý si aj po rokoch môže povedať, že prevažuje mu to prvé kladené. Cesta krásna, plná požehnaní, oproti cesta ťažká, plná utrpenia. Lebo kde sa vidí kniazstvo po svetle viery, tak tam všetky obety, ktoré kniaz prináša pred to svoje kniazstvo, sa vidia príliš malé oproti veľkosti daru, ktorý dostal. A preto, aj keď slávime tieto primície, odporúčam nášmu dravému bratovi Jožkovi, aby si po celý život uchoval predovšetkým vieru kniazstvo ako v neoceniteľný, nezaplatiteľný dar. Lebo čím viacej prenikne do veľkosti tohoto daru, tým bude to človeka zrážať viacej na kolena pred nesmierne Božie milosrdenstvo, ktoré si ho vyvolilo pre túto službu. Preto mu prajem, aby milosti Božie hojne na neho padali ako snehové vločky, ako krásne hovorí Páter Péter, anglický oratória. Milosti Božie padajú na nás ako snehové vločky. Nech ťa, drahý brat Jozef, sprevádzajú tieto milosti po celej kňazskej ceste, a otvor svoju dušu, aby ani jedna z týchto milostí nepadla pomimo, ale vpadla do hrdy tvojej duši. To ti zo srdca praje a bude porúčať aj tvoje kniazstvo cez nepoškodené srdce Pane Márie, dobrotivému božskému veľkňazovi Ježišovi Kristovi pri svätej